Obec Bacúch leží pod hrebeňom Nízkych Tatier 19 km východne od okresného mesta Brezno. Patrí medzi najstaršie obce Horehronia. Prvýkrát sa písomne spomína už v roku 1274. Obyvatelia sa živili prácou v baniach na zlato a striebro, drevorúbačstvom a pastierstvom. Asi kilometr za obcov môžete vidieť pozostatky údolnej priehrady Tajchu, ktorá do roku 1953 slúžila na zvyšovanie prietoku Hrona, aby sa plote s drevom mohli dostať do Banskej Bystrice a ďalej. Nedaleko vyviera minerálny prameň Boženy Nemcovej so železitou vodou, pri ktorom vznikala aj Nemcovej kniha Chyže pod horami. Dominantou obce je rímskokatolícky kostol svätého Jozefa z roku 1863. V roku 1936 bol rozširovaný. Hlavný oltár aj s oltárnym obrazom pochádza z roku 1863. V Bacúchu je zriadená základná škola a občanom slúži aj kultúrny dom, v ktorom je možnosť prenájmu kinosály. Cez obec prechádza modrá turistická značka, po ktorej sa 8 kilometrov dlhou Bacúšskou dolinou dostanete cez hrebeň Nízkych Tatier až do Liptovskej obce Boca.